Luboši, máme za sebou bláznivý zápas, padlo 8 gólů, nakonec asi nešťastná remíza 4-4, když jsme inkasovali v nastaveném čase. Já bych to nepomenoval, že to je nešťastná remíza. Zápas jsme si skvěle rozbehli, aj keď super mal hned v druhé minutě šancu. My jsme to postavili způsobem, že jsme mali velkou ofenzivní silu, všetko mladí kluci. A to se nám aj v zápase objavovalo, avšak super, musím povedať, že super v akoukoliv chybičku alebo náznak chyby dokázal tvrdo trestať. A mám pocit, že to bolo snad z piatich situácií nám proste strelili 4 góly. Na domácej pôde 4 góly, tak asi ťažko môžeme tento zápas vyťaziť. Ale hovorím, v obranej činnosti sme neskôršie naberali hráčov. Ďaleko sme ich mali, hlavne v prvom polčase sme mali ďaleko od tela tých hráčov, takže sme im dali priestor na to, aby mohli skorovať. A preto sme ten zápas nezvyťazili. Mrzí nás to. Pretože si myslím, že sme stratili 2 body a tú situáciu, pozíciu na prvom mieste sme si mohli upevniť. Ale asi pre diváka zaujímavý zápas, 8 strelených gólov, ja si dovolím tvrdiť, že všetky boli moc pekné tie góly a odchádzame iba s jedným bodom. Šanci na reparát budete mít už výjimečne v pátek, budete hrať na hlavním stadionu proti Zlínsku. Tak berete to tak trošku i za odměnu, nebo jak to s klukama řešíte? Tak určitě hrát na hlavním štadióne v Karviné a i pro chlapce by malo být výzvou. Čeká nás dobrý, kvalitní super. Uvidíme samozřejmě, v jaké zostave tam půjdeme, ale jednoznačně se chceme znova pobiť o to. A tento zápas so Zlínskou bude mít úplně jiný charakter, jako mali doterajšie. Keď sa vrátim ešte k hodnoteniu s Hodoninom, tak Hodonín som stával dosť vysoko vzhľadom na to, že mali skúsený, dobre aj vekovo, aj po športovej stránke vyvážený tým. Takže na to som chlapcov pripravoval. Hovorím, zápas sme mali veľmi dobre rozbehnutý, ale super nám strelil 4 góly. Takže to je fakt.